Ale niektoré huby vydajú aj viac slov ako 50 a dokonca niektoré sú aj jedovaté. A to nie sú len tie jedovaté huby práve v lese, lebo často sú aj medzi nami, no napríklad v parlamente ich je dosť tých jedovatých hub, ale sú aj také, ktoré by mali prehovoriť. A vtedy sa hovorí, že lenivá huba hotové nešťastie. Presne, toto ste si určite mohli všimnúť, že prečo sa ústam a tvári hovorí, že huba. Veď my sa vôbec na huby... Mikuláš huba. Vôbec sa na huby nepodobáme. Jednoducho naši predkovia, ktorí to dali do tej slovných zásob, tak vedeli, že huby komunikujú. A huby sú ako ľudia. Niektoré sú tichšie, iné sú rečné. A pri tej príležitosti vznikla taká riekanka, ktorú vám zacitujem. Povedala huba hube, drž už hubu konečne. Ak to slovko ešte spadne, to tak dostaneš po hube. Ďakujem, Olge, 20 rokov vedľa nej sedím, vedľa manželky básnika, niečo sa muselo prejsť. Ja som práve jej chcela povedať, nech drží hubu, lebo mi vyfúkla, čo som chcela povedať, teda, že naozaj, akože, že tí poslanci mnohí tiež takto komunikujú, hej? Že poznajú len 50 slov a aj to jedovatých, takže... Ale ty si hubená. Ty si mi to zase vyfúka, ty drž hubu, to znamená, akože buď charakter, vieš, drž hubu, to nie je peoratívne, nie? Nie, áno, áno.